killujeme sa a killujeme sa s tým závesom ako častíc, čo lietajú, že ono to ako fyzikou sa okolo teba točí a to môžeš ako takto, keď proste sa iba hýbeš, no, s pačkou do celé a proste musíš ma trafiť s tým závesom a bacha na tie asteroidy, lebo tie ťa zakillujú. Za Austinu sa nesmieš ako... OK, dobra. Tak to... To asi sa Austinu vyhol. Lebo to ignoruješ proste. Jak sme tu skapili? To je to, čo to bolo aj chýmať. Dám nejakú otvorenejšiu mapu. No, asi aj. Možno sa to tam úplne zmenšovalo, tak... Neviem, ja si zastavím. Tam si dám doma. Dúbujem aj obidva je tohto, no ten je celkom extrémny zrovna. Tak dojem a dám otvorený priestrom. A čo robí? A čo má on? No on sa furt hýbe, ten zmrd, vieš. A on je taký... Taký jak na drogách, no. No vidíš, že sa to ovláda úplne iné, keď cítiš proste. Podľa mňa je najlepšia cascade. Ono má z tie častice z rozostupy, takže keď sa točíš, tak ono to ide tak proste ako stena. Ja neviem. Dám si tu na show off. Čo to? Neviem. Tam bolo takde. Jo, otvorenú raz. Aha, to je challenge loď, že mám iba jednu časticu a to je celé. Tu máme ako dve nevýhody. Tak sa dajú len, tak sa dajú znova si dajú loď. Okej. Nechcem čo je. Ale viem heavy. Neviem čo to. Robot on tak ako chodí, proste, že nelietá, ale tak ako keby divno sa hýbe. Tak to si.
jednu si dám. Ešte jednu. Ja si dám. To je aj so štítom. Ja mám teraz aj štít, takže vám musíš dvakrát byť tu. Na každý život, že musíte desetkrát zabíjať. No, v podstate ako keby. Ale inak je šitná zostá. A ten moja čo robí? Že ono to je v takom jelly, to je v takom závesi, akože od toho od seba, od seba vždycky také rozostupy tie. Môžeš ísť cez mňa. Ty sa nesmieš dostať tých chvíľov. Prežil som, ja som na pohode. Skús to roztočiť akože dookola a poznáš, čo je rozdiel. Keby to takto ak ja roztočíš, tak poznáš, že ono to ide ako keby stena. Oni majú každé inú dĺžku. Ja som mal úplne vašu šúdu. Dobre, ide pozrieť, či tam ešte nejaká loď, čo bude. OK. To som nemal, to je tá dva životy, čo mal. To sme všetky mali. Mám rovnakú? Nemám rovnakú, mám takú, čo si mal ty, keď som ja mal tu teraz. A nie, nie. No hej, áno, ale ty máš tu čas ja mám.
to za nej bolo. Musíš to roztočiť poriadne, aby mi mohol dať pohyb. Dookola, krúživo. Musíš krúžiť. Zase ma netrafíš. Spomalu. Ale ok, môžeme začať iné. Ok.